nejaké kamožu niečo robil, to je škoda, to som povedal, čo si vyšiel toto. Keby aj robil, to je kus. To máš meter, ktorá hoď a to je dosť. Potom ešte kosúči to narežeš, to minie, že je 30 čo. Elektrody, otvárať to musíš. Ja to chcem urobiť. Rozumiem tomu trápeniu. A farbu musíš kúpiť, to je ďalšie peniaze.